Radi by sme vás pozvali spolu so Slovenským komorným orchestrom na dva krásne koncerty, ktoré sa budú konať teraz vo štvrtok a v piatok v Slovenskej filharmonii o 19. hodine. Na programe sú naozaj nádherné diela Vivaldiho 4 koncerty, ktoré sú známe pod názvom Štvororočných období a takisto Štvororočných období Astora Piazzollu. Ja osobne sa už na tieto koncerty naozaj veľmi teším a dúfam, že sa tu všetci uvidíme. Thank you.